pozrite sa na tie črty tváre, tie plné pery. Ten ľahký poraz na tvári. No úplný ty pred dvomi rokmi. Je to muž zo slovenského showbiznisu? Nie, nie. Šport? Tam si doma. Pán Boh vám pomáha, aj pán športovec. Je to loptová hra? Je. Majú pekné kostýmy, to znamená, že majú tam aj dresy. Majú pekné kostýmy. Takže ste futbalista, no a to by hádam aj stačilo, nie? Inkognito. V piatok o 21:40 na Jojke.